Zdraví vás majster v záhrade. Dnes si ideme predstaviť túto novinku od ProCraft. Sú to akumulátorové nožnice ES32Li. Tieto akumulátorové nožnice majú v sebe bezuhlíkový motor, takže môžeme očakávať vysoký výkon, dlhú životnosť a tichý chod. Po zapojení batérie musíme nožnice aktivovať tlačidlom a po pipnutí a stlačení spúšte môžeme začať používať. Nožnice sú veľmi pekne v strede vyvážené. Na boku nájdeme tiež LED indikátor batérie, ale tiež nám ukazuje aj displej v hornej časti. Konštrukcia je veľmi ľahká a ergonomická, čo oceníte hlavne pri dlhšej práci. Výrobca uvádza až tisícky odrezaných konárov na jedno nabitie, čo je veľmi pekný výkon. Veľký priemer rezu až 35 mm, čo je určite veľká výhoda. Viac režimov otvorenia čepele, takže nemusíte nožnice tak veľmi namáhať. A veľkou výhodou je tiež, že prichádza spolu s baterkou a ostatným náhradím. Link na všetky produkty nájdete v popise. Ja ďakujem, že ste tu trávili so mnou čas. Určite nám napíšte do komentára, čo si o tomto produkte myslíte a nezabudnite sledovať majstra v záhrade, aby vám ďalšie tipy a recenzie na produkty neunikli. My sa vidíme na budúcej.